Ovocie zdravia, krásy, vitality a večnej mladosti. Číňania už 2000 rokov takto označujú plody kustovnice čínskej, známe ako goji. Toto ovocie zaraďujú medzi najhodnotnejšie plodiny na svete. 18 druhov aminokyselín, 21 stopových prvkov, vitamíny C, B a E, karotenoidy, unikátne polysacharidy. To všetko obsahujú sítočervené plody kustovnice čínskej. Je považovaná za veľmi cennú, veľmi významnú a dokonca plody tejto rastliny, čiže tieto plody sú označované ako červené diamanty. Goji chuťou pripomínajú niečo medzi brusnicou, jablkom a šípkou. Rastú v himalajských podhoriach, no pestovať sa dajú aj u nás. Je to úplne vhodná rastlina do našich podmienok, pretože je absolútne mrazotvorná. Tieto kríky v podstate sú veľmi nenáročné, čo sa týka pôdy alebo nejakej živiny a takisto aj vlahy. Vyhovujú im pieščité, štrkovité, také devastované pôdy. V oblastiach, kde je goji bežnou súčasťou jedálnička, nájdeme najstarších ľudí na Zemi. Tradičná čínska medicína považuje goji za potravinu, ktorá podporuje dlhovekosť, vitalitu a sexuálnu potenciu. V Číne je viacej takých plodín, ktoré, dalo by sa povedať, sú anti-aging agency, čiže ktoré predĺžujú aj život, možno trošku spomalujú starnutie. No a v tomto prípade je to hlavne dané tou antioxidačnou aktivitou. Goji obsahujú látky, ktoré neutralizujú voľné radikály. Sú teda prevenciou pred nádorovými ochoreniami. Výborné sú na výživu pečene a obličiek, čo vlastne bolo dokázané aj rôznymi štúdiami. Priaznivo vplyvňujú alebo pôsobia na pokožku, na nechty, vlasy. Plody kustovnice čínskej sa používajú aj pri liečbe lupienky a alergických ochorení. Zlepšujú krvotvorbu, znižujú tlak, hladinu cukru aj tuku v krvi. Pomáhajú pri bolestiach hlavy, majú protizápalové účinky. Aj pri goji ale platí, že všetkého veľa môže škodiť. Tam bude asi treba dávať pozor, pretože tá rastlina patrí do skupiny solana, teda lúkovitých, z ktorých väčšina je jedovatá. Takže spracovanie alebo konzumovanie týchto plodov tiež treba v určitej miere. Zhruba tak sa odporúča, tak laicky povedané, záhrsť týchto plodov, alebo približne to môže byť tých 10 až do 20 gramov plodov denne. Plody sa dajú konzumovať čerstvé, takisto sušené, kompoty, môžu sa využiť ako každé hociaké iné ovocie. Goji môžeme pridať do šalátov, koláčov, mysli alebo ich konzumovať ako zdravú pochúťku. Pijú sa aj v podobe štiav. Čínskou špecialitou je aj príprava čaju z goji. Na jeden pohár potrebujeme 3 gramy plodov kustovnice čínskej. Okrem čajoviny sa samozrejme dá pripraviť napríklad liehová tinktúra. Sa odporúča zhruba tých 80 gramov na liter 40% alkoholu. Goji sa pre svoje jedinečné účinky stáva hitom po celom svete. Mnohé mladistvo vyzerajúce filmové hviezdy na neho nedajú dopustiť. Ochutnáte toto zázračné ovocie aj vy? Prezradíme vám, čím prekvapí a šokuje nedeľné superfinále Talentmanie na Markíze. Mnoho detí ani len netuší, že majú k dispozícii svojich ombudsmanov, na ktorých sa môžu obrátiť, keď potrebujú pomoc.